Ahoj, volám sa Eva a študujem 3. rok na Materiálovo-technologickej fakulte Slovenskej technickej univerzity v Trnave na študijnom programe Priemyselné manažérstvo. Ahoj, volám sa Fero a som študentom 2. ročníka študijného programu Výrobné technológie. Okrem týchto študijných programov naša fakulta ponúka ďalších 11 akreditovaných bakalárskych študijných programov. Aplikovaná informatika a automatizácia v priemysle, Technické materiály, nekovové materiály, výrobné zariadenia a systémy, počítačová podpora výrobných technológií, personálna práca v priemyselnom podniku, kvalita produkcie, inžinierstvo životného prostredia, bezpečnosť a ochrana zdravia pri práci, učiteľstvo praktických predmetov v technických odboroch, mechatronika technologických systémov a zariadení. Ak ťa niektorý študijný program zaujal a chceš vedieť, čo sa naučíš a kde sa po absolvovaní môžeš uplatniť, klikni na názov vybraného študijného programu na stránke www.mtf.stuba.sk. Tam sa dozvieš aj ďalšie zaujímavé informácie o možnostiach časti štúdia programu v zahraničí a možnej účasti na výskumných projektoch pracoviska, ktoré daný študijný program garantuje. Dennou formou môžeš študovať v Trnave alebo na detašovaných pracoviskách fakulty v Dubnici nad Váhom, v Brezne a v Komárne. Na detašovanom pracovisku študuješ prvé 2 ročníky, teda 4 semestre. Na fakulte je trojstupňový systém štúdia. Po skončení prvého bakalárskeho stupňa štúdia s dĺžkou 3 roky môžeš pokračovať v štúdiu na druhom inžinierskom stupni s dĺžkou štúdia 2 roky. V prípade záujmu a vynikajúcich študijných výsledkov môžeš pokračovať na 3. doktorandskom stupni štúdia. Vyučovanie má typické znaky univerzitného vzdelávania. Uskutočňuje sa formou prednášok, cvičení, laboratórnych cvičení a seminárov. V prvom ročníku od nás učitelia nevyžadovali žiadne špeciálne vedomosti a schopnosti. Na fakulte sme sa všetko potrebné naučili. Vo výučbe teoretických a odborných predmetov využívame moderné technológie, ako aj rôzne stroje a zariadenia. Počas štúdia máme k dispozícii knižnicu, ktorá je pravidelne doplňaná novinkami. Fakulta je napojená na internet a používa akademický informačný systém. Ku všetkým informačným zdrojom máme bezplatný prístup a môžeme ich využívať na prezenčné štúdium v študovni alebo formou výpožičiek. Taktiež máme k dispozícii študijnú literatúru a skriptá v elektronickej forme. Na fakulte máme okrem počítačových učební aj miestnosti s počítačmi, kde máme kedykoľvek bezplatný prístup na vysokorýchlostný internet. Naša fakulta má vlastný študentský domov. Študenti prvého ročníka bakalárskeho štúdia sú ubytovaní prednostne. V internáte bývame v 2- a 3-posteľových izbách. Súčasťou študentského domova je študentská jedáleň, ktorá poskytuje celodenné stravovanie. V priestoroch internátu je aj zdravotná ambulancia dorastovej lekárky spolu s psychologickou poradňou. Tam ale často nechodíme, lebo môžeme využívať 2 telocvične, posilňovňu, kryté tenisové kurty, plaváreň, saunu, fitness centrum, ako aj nekryté športoviská, ihriska pre loptové hry, bejsbolové a softbalové ihrisko. Všetko sa nachádza priamo v areáli školy a do priestorov máme voľný prístup. Ak máš záujem študovať na našej fakulte, prihlás sa. Stačí, ak máš chuť učiť sa a úspešne si absolvoval strednú školu s maturitou. Prijíma sa bez prijímacej skúšky na základe dosiahnutých výsledkov na strednej škole. Prihlášku pošli najneskôr do 31. marca na adresu fakulty. V júni budú výsledky prijímacieho konania zverejnené v priestoroch školy a aj na internetovej stránke www.mtf.stuba.sk. Na tejto stránke nájdeš aj podrobné informácie o kontaktoch a podávaní prihlášok. Na záver niekoľko slov nášho pána dekana, profesora Olivera Moravčíka. Milí mladí priatelia, som dekanom Materiálovo-technologickej fakulty Slovenskej technickej univerzity so sídlom v Trnave
Bude pre mňa veľkým potešením, ak vás budem môcť v septembri privítať na pôde našej fakulty ako imatrikulantov, ako našich budúcich študentov, ktorí sa rozhodli študovať na Slovenskej technickej univerzite. Ďakujem.